Aha, čo tu ja? Moje meno je Alex a chcem vám prezradiť, že zajtra je škola pre mňa. Dneska idem kúkať do triedy, že jaký tried pôjdem často. To je jedno. A no, že zajtra je škola, že už nebudem môcť často robiť videa. Asi len sobotu a nedelu, alebo asi aj stredu, ale tak ťažko, bo vieš, musím sa učiť. A už až pôjdem do 5. alebo 6. takže ťažké. No, že potom mám všetko, že škola. Takže